V minulém videu jsme viděli. A jdeme. Čo jebe, teraz jak ma to jebe na tom videu? Dobrý deň, teta. Nemáte autobaterie, prosím vás? Baterka, baterka, ja mám baterku. Poďte zombici, ideme vás rážať. Dobre, pred zažitkom toto všetkého dajte určite like, odber, koment. Choďte kúknuť dole popisok, je tam znovu jeho Twitch, Instagram, všetko. A môžeme sa vrhnúť na môj nubácky zeditovaný záznam streamu, chlapci. Už ich vidím, aha, už idú. Ale zostávajú cez pičku, chlapci. Myslím, že to už skončilo, chlapci. Toto bolo ešte relatívne fajn, hej? Je niekto doma? Jau, ty kurva, ako si mi dala odzadu. Kľud, kľud. Abo je tu kľud, som povedal. Tu máš obuškom po papulke. A ešte jednu. A po chrbte. Ty patkaň. Ty patkane. Jej, dobrý, by ste bol hladný. Nechcú ísť spinkať, hajzlici. Nikde nikto. Nikajda, nikajdo. BAF! Čo sa tu flakáte? Čo tam kúkaš, cesto kúkatko? Chod spinkať, aj ty! Ale bežke spinkať! Nechcú ísť spinkať, hajzlíci. Jej, teta spinka. Teta išla spinkať. Ty čo tam robíš za tými dverami? Praješte te dobrú noc. Pošlem, odkážem. Čo rozbíjaš tie dvere? Mama ťa neučila, aké sú drahé dvere? Mama ti nepovedala? A ty čo? Ako si naučil svoju dceru, že dvere nemá rozjebávať? Čo? Hrozné. To rodičia dnešní. To je neskutočné. Ešte niekto tu je? A ty mladý čo? Čo sa tu plazíš? Po štyroch sa chodí? Po štyroch? Blbec. Tieto deti fakt sú hrozné. Dámy páni, otec roka. Ozaj, no. Som to dal jak otec roka. No a čo? Čo majú čo rozjebávať veci? U vás je bežné, že sa rozjebáva. Nejaký obraz tu ešte nemáme. A ty čo? Ty uchylak. A spinkať. Dobre, hľadáme motoroko a ideme k obchodníkovi. Misia hotová, vraciam sa domov, deti! Koľko tu je tu garáž, niečo bude. Kde si bola? Takto sa chodí oblečená vonka? Takto? O, sa zbavím, ty kokos, ja sa nemám čoho zbaviť. To je v prdeli, 2000 dreva to nevyhodí len tak. Nič človeka nepoteší, viacej ako keď z hajzla na teba vyskočí nejaká kurva. A rozjebe ťa. Jak mačka vtáčka, ale... Našťastie tu žiadna nebola. Dvere zamknuté, tadyto sa daj zvonku, hej. Tadyto sa daj zvonku. Otvor. Otvor, lebo ju rozbijem. Piče, takýto loot dostanem. Kurva. Skoro som sa zabil. Lebo som retardovaný. Mohol som si v kľude odložiť veci do motorky a mať pokoj. Ale to vieš, na to by som musel hlavu aj používať, nie len ma na krku, ako záslepku na krk. Jo! 100 bodov! Za koľko je pes? Za koľko je pes? Glorious! Za 5 bodov, dobre! Tak to už mám 7, dobre. Som šikovný. Ako ono, tieto zvieratka sa naozaj ťažko zrážajú, lebo sa hýbu, vieš?